Mne keď volala Janka, tak som sa naozaj veľmi potešila, že s takouto myšlienkou prišli a ešte do toho. Pretože je to dosť netradičné aj tým, že sa tu vyučujú rôzne žánre, nielen operný spev, ale teda napríklad aj jazzový, ako je moja trieda. A myslím si, že je to úplne super myšlienka. Dúfam, že to nie je posledný ročník. Ja verím, že tieto kurzy majú dlhú budúcnosť a že vlastne bude to nová tradícia, ktorá vychová alebo pomôže nasmerovať mnohých spevákov a možno objavia v sebe talent niektorí, ktorí ešte doteraz o tom ani netušili, tak že ich to bude inšpirovať. Úplne sa tu cítim uvoľnená, navzájom sa veľmi podporujeme, veľmi sa obohacujeme, takže je to v podstate aj veľká výhra pre tých študentov, lebo nie, že každý hovorí niečo iné, ale je to také vzájomné sa doplňanie a tým pádom z toho študent môže naozaj veľmi profitovať. Najviac ma potešilo hlavne to, že prišli naozaj šikovné baby, krásne hlasy. A ako to ja zvyknem hovoriť, že hľadám ten X-faktor v každej z nich. Takže som sa celý týždeň mohla hrať na X-faktor.